Ako hovorieval môj otec, ak chceš v živote niečo dosiahnuť, musíš poznať svoje hodnoty a za každých okolností ich nasledovať. Učil ma precíznosti, profesionalite, láske k tomu, čo robím a správnemu úsudku. Pretože každé jedno moje rozhodnutie môže ovplyvniť aj budúce generácie. Ja som svoje rozhodnutie už spravil. A čo vy? Mintal. Okná pre vašu budúcnosť. www.mintal.sk